Kremnica, muži, klasika. Zatiaľ je tam červená vlajočka a už je biela. Páni, trať je vaša, štart povolený. DHZ Kremnica, muži, klasika. Tak na mne vystrelilo, pravdepodobne chlapi budú mať možnosť opravného štartu, áno. Už je tam biela vlajka, takže chlapi, nech sa páči, štart je povolený, trať je vaša. Počkajte, červená, niekto ste prešli cez fotobunku a zopli ste časomieru. Už ju nulujeme, je vynulovaná, nech sa páči. Tak je tam problém na koši. Poďme chlapi, asi. Hľadáme košík v nádrži. Je zatočený, tak pozbuďte chlapov s potleskom, pretože majú snahu dokončiť tento útok. To sa určite cení. Keď tam boli problémy na košíku, voda už na prúdok, minimálne na tej ľavej strane. Ľavý tak dostrelený, teraz aj pravý. DHZ Kremnica 45,6 sekundy a ten lepší ľavý. Na ten bol...